Čo by ste povedali na nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza len neďaleko centra mesta a nesie si široký potenciál? Zaujímali sme sa o možnosti a v zmysle územného plánu mesta má táto zóna široké možnosti využitia, bývanie, podnikanie alebo kombinácia oboch. Na pozemku stojí stavba, ktorá bola postavená v roku 1925, ktorú je možné zrekonštruovať. Ale zároveň si pozemok nesie svojou polohou i nové a iné zámery. Ak sa vám páči toto miesto, tak sa príďte pozrieť. Pretože toto je priestor viacerých možností a preto si nedovolíme hodnotiť, ako túto polohu využijete práve vy.